Anglická kráľovská loď, ktorú vlastnými rukami postavil Chorvát, zakotvila v Nitre. Len kúsok od nej stal tank veľký sotva ako zápalková škatuľka. Obdivné pohľady aj blesky fotoaparátov dnes smerovali na modely a miniatúry lietadiel či autičok z celej Európy. Tieto modely neboli postavené len na to, aby boli vo vitríne. Do Nitry ich modelári priviezli, aby sa na ne pozreli odborníci. Sú samozrejme modelári, ktorí teda, že, ako som vravel, dajú si záležať, fakt ho vypiplú, keď to tak nazveme, ten model, a potom sú radi, keď niekto povie, že je skvelá práca. 1500 modelov a miniatúr z plastu aj papiera. Za každým sa skrývajú hodiny, dni aj roky práce za stolom s lepidlom, štecami či striekacími pištoľami. Hodnotí sa vzhľad, vernosť s predlohou, čistota stavby. Rozhodujú neraz len detaily. Pokiaľ je tam vytečené lepidlo, alebo je tam nejaká medzera, ktorá tam nemá byť, alebo niečo krivé. Petra uchvátili tanky. Tomuto koníčku sa venuje denne 2 aj 3 hodiny. Už 15 rokov. Ide aj o to stvárniť ten model nielen po tej technickej stránke, namalovať to, nafarbiť to, aby to bolo čo najviac autentické. Toto je konkrétne model, ktorý je robený podľa fotky. Lode, tanky aj lietadlá. Tieto modely nie sú len zo Slovenska, ale z rôznych kútov Európy. Niektoré modely zmestíte do dlane, niektoré zaberú aj pol stola, ako napríklad táto anglická kráľovská loď. Vlastnými rukami ju postavil tento muž a do Nitry ju priviezol z Chorvátska. Pracoval som na ňom 2 roky. No a aj takto môžu vyzerať novodobé modely, ktoré vyzerajú ako hračky. V Ázii ich poznajú už roky. U nás sú obľúbené najmä medzi mladými modelármi. Práca s tým stále dá, ale tým, jak je to maľované, je to ľahko potom poškoditeľné, tá farba sa môže odírať, takže väčšinou to skončí na tom, že to vystavíme niekde na poličku. Z Nitry Monika Koleková, televízia Markíza.